Vítajte v ďalšej epizóde podcastu Kecik veci s fyziomamou. Ahojte, drahí sledovatelia, takže sme sa o kúsok posunuli a naša Nika už teda začína momentálne sa vchádzať do dňa plánovaného pôrodu. A ja by som sa aj dneska chcela spýtať, že či na sebe aplikuje nejaké babské rady alebo nejaké cvičenia, ktoré by ti pomohli teda porodiť v termíne, lebo vieme, že minule si spomínala, že predchádzajúcu dcérku staršiu si vlastne prenášala a teraz by si sa tomu chcela vyhnúť. Takže či teda nejak sa teraz snažíš o to, aby ti to išlo v tomto čase? No už teda pociťujem riadne, že som v termíne pôrodu, keďže vidím, že otázky sa nám zmenili z toho, ako sa pripravujem na pôrod, na to, ako by som chcela vyvolať pôrod. A áno, teda pri prvom som prenášala, 2 týždne to bolo, takže teraz aktuálne moja myseľ sa zaoberá len tým, že, že aby sa toto neopakovalo a naopak teda sa snažím aj nejako pozitívne myslieť, aby som tú myseľ nezaťažovala takýmito otázkami. Preto aj pracuje s nami teraz. Áno. A okrem tých takých nejakých relaxačných techník, ktoré si dávam doma, sa snažím to telo skôr pripraviť takou nejakou prirodzenejšou formou. A tým, že vlastne svoju staršiu dcérku ešte dojčím, tak akože také najviac podľa mňa, čo by mohlo pomôcť, je taká tá stimulácia bradaviek práve tým dojčením. Keďže vlastne aj pri tomto sa vyplavuje oxytocín, čo je hormón, ktorý pomáha kontrakciám tej maternice. A toto je niečo, čo ma aj trošku upokojuje, lebo každý deň teda cítim viac a viac, že sa mi zosilňujú bolesti maternice alebo bolesti v podbrušku. A taká intimnejšia téma, čo už je ten pohlavný styk, teda, kde vlastne... Také najčastejšie, čo vidím, že čo sa radí. To často dostávam také správy, akože nevhodné, že skús sex, ale teda... Áno, je to akože vedecky podložené, že sperma obsahuje prostaglandíny, ktoré zmäkčujú krček maternice. A to je vlastne aj niečo, čo sa potom podáva medikamentózne, keď nepostupuje pôrod. Takže toto je jedna z vecí. A z tých bežných denných vecí, alebo z tých babských rád, teda konzumujem každý deň ďatle. Celkom veľmi príjemné sú mi aj vaginálne náparky a už menej príjemné masáž hrádze. Ale teda dúfam, že to všetko dobre dopadne. A chôdza do schodov napríklad, to sa ešte tak často odporúča. Áno, bývam na 3. poschodí, takže tá je tam na bežnej dennej báze. Tak to nie je pre teba nič také špeciálne, vieš, musíš si vymyslieť niečo. Asi áno. Niečo také extra. Niekto mi hovoril, že išiel okna v celom dome poumývať deň pred porodom. Už to všetko mám za sebou. Alebo sa ešte doporučí akože na obrubník, tak tá asymetrická taká chôdza, ale to v podstate sa dá aj do schodov, že niekedy si vyberiem do tých schodov nie ísť rovno, ale ísť bokom. To je zaujímavé. Lebo vlastne ten taký posun tou pánvou asymetrický je vhodný tiež na posúvanie toho bábetka. A teda sú tam potom ešte tie cviky na doma, ktoré mi pomáhajú uvoľniť tú panu a trošku posunúť to bábätko nižšie, aby zostupovalo. A my vám ich ukážeme. Sú to napríklad tie. Táto pohybová lekcia je určená pre túto konkrétnu žienku, ktorá už má tesne pred pôrodom. Ak sa máte záujem poradiť a prísť si zacvičiť, neváhajte kontaktovať našu fyzioterapeutku.
o pár týždňov, keď sa znovu snad stretneme, tak nám Nika povie, že čo jej zabralo a či to zabralo a veľmi jej to prajeme, aby ti všetko dobre dopadlo a budeme sa tešiť na stretnutie už v Trojci. Taktiež sa teším. Ahojte. Ahojte.